Vítajte milovníci Los Santos. Ja som Pedro. A vítajte už koľka to je? 4. epizóda našeho tuningu Auto 20 000. Ako vidíte, za mnou je moja kráska, vzadu je Frederikov šrot a poďme sa na to vrhnúť. Dneska sa vrhneme konečne na performance tuning, ale ešte predtým chcem podať špeciálnu vďaku našemu sponzorovi, ktorým je Sixstar. Táto dielňa nám umožnila natáčať celú túto sériu v ich priestoroch a umožnila nám aj zdroje na zrealizovanie tejto série, za čo sme jej veľmi vďační. A teda nezabudnite navštíviť Sixstar, pokiaľ chcete kvalitný tuning za dobrú cenu. Dobre, ideme teda k môjmu obľúbenému zariadeniu. Tu konkrétne teda skladáme pružiny. Ako viete, môžeme si poskladať pružiny aj custom a to je presne čo ja rád robím. Ja si teda skladám svoj podvozok sám, práve tuto na tomto zariadení, kde kombinujem tlmiče s pružinami a ja som si teda vybral tlmič, ktorý mi umožňuje prispôsobovať si tvrdosť jazdy. Nakoľko auto mienim používať aj na ulici, tak je to dosť dôležité. V momente vlastne, čo idem zase mimo ulice, idem na trať, ako ste videli v poslednej epizóde, tak je, že si môžem túto tvrdosť prispôsobiť svojim potrebám a teda jazdiť na tvrdom, keď chcem, a keď nechcem, tak si jazdím na mäkkom. Toto sú konkrétne Blitzsteiny. A teda poďme si ich nainštalovať na auto. V prvom rade, keď inštalujeme podvozok, tak je dôležité otvoriť kapotu a kufor. Prečo? Pretože ako tu môžete jasne vidieť, sa nám tu nachádzajú vlastne naše uloženia tlmičov. Tuto si ich budeme musieť uvoľniť a následne, keď sa presunieme pod auto, tak si ich zase odpojíme od nápravy a vieme ich vyťahnuť. Keďže ideme nižšie, nebude zďaleka tak problematické ich inštalácia, čo je podľa mňa úplne super. Tak teda, ako som vysvetľoval, je dôležité si povoliť najprv vrch, potom spodok a presne to tu robíme. Tuto teda povolím spodok od nápravy, kde vyťahnuť pružinu už nie je problematické a následne už nám chýba len zobrať náš tlmič a nainštalovať ho dnu. Toto je podľa mňa asi najjednoduchšia časť. Toto je jeden z tuningov, ktorý si zvládne spraviť prakticky každý a ako vidíte, auto už ďaleko lepšie sedí na tej zemi a myslím si, že sa bude aj ďaleko lepšie ovládať. V tomto momente môžeme akorát zavrieť kapotu a kufor a pogratulovať si, pretože práve sme znížili auto a potom je už len dôležité si ho naštelovať podľa potreby. Hej, niekto ho chce vyššie, niekto ho chce nižšie. Reálne to vidíte až keď to auto je skutočne znížené. Dobre, poďme sa presunúť teda k docela zaujímavej veci, ktorá vás určite osloví, a to je prestavba motoru. Ako vidíte tu v dielni, máme priestor na skladbu motorov, prevodoviek a tak ďalej. A presne to tu budeme robiť. Prioritne teda otvoríme kapotu a je dôležité rovnako odmontovať predný nárazník, predné výstuhy a potom už motor vyťahnuť nie je zďaleka tak problematické, pretože ho odpojíte od prevodovky, odpojíte ho od silom blokov a od všetko potrubia elektriky a spolu so zdvihakom na motory, ktorý si môžeme ukázať, je ho veľmi jednoduché vyťahnuť. Bez tohoto zdvihaku by ste s motorom moc nenarobili, keďže váži nejakých 160 kg, ale s týmto zdvihakom je to hračka. Poďme sa teda vrhnúť na tú preskladbu. Ako vieme, toto je príprava motoru na ďalšie tuningy a vďaka výfuku, ktorý sme inštalovali v predošlých epizódach, získame z toho výfuku extra výkon, nakoľko teraz ideme konečne robiť niečo s motorom. Poďme si teda vysvetliť, čo je na motore dôležité a čo sa oplatí a neoplatí meniť. Keď chceme niečo preskladať, tak hlava je podľa mňa jedna z dôležitých vecí, pretože ak by sme mali slabšiu hlavu, tak jednoducho eventuálne povolí. Rovnako je ale dôležitý aj blok, pretože ak by sme mali napríklad hliníkový blok oproti liatinovému, tak by sme z neho nevedeli vyťažiť zďaleka toľko. Teda poďme sa vrhnúť na preskladbu motoru, ktorý pôjde do GT86, kde prvotne namažeme piestové krúžky a osadíme ich do piestov. Následne naše piesty umiestnime do nového bloku.
Do bloku vložíme našu kľúkovú hriadeľ, na ktorú upevníme naše piesty a potom môžeme zo spodu už rovno umiestniť olejovú vaňu s našimi všetkými dôležitými senzormi. Keď otočíme motor, tak teraz môžeme konečne začať montovať hlavu. A pri montáži hlavy je treba teda vložiť naše bačkové hriadele, ktoré budú ovplyvňovať náš chod motoru. Keďže skladáme motor na výkon, tak chceme tam dať trošku agresívnejšie vačky a následne už len stačí vložiť tesnenie a upevniť hlavu motoru. Teraz máme motor už pokope a poďme zobrať zdvihák a vložiť ho do toho auta, ne? Ako môžete vidieť, máme náš motor už na zdviháku a myslím, že je už samozrejme, čo ideme s týmto spraviť. Motor teda už len stačí vložiť pomalým pumpovaním do kasne a momentálne, až ho dostaneme na naše dožadované miesto, je treba všetko spätne zapojiť. Dobre, a môj posledný tuning, ktorý som si vybral, bolo konečne začať riešiť farbu. Takže som si vybral krásny polep v takej nádhernej fialovej by som nazval. A sami uvidíte výsledok. A verím, že niektorým z vás sa páči bude, niektorým nie. No je to len čas progresu, pretože toto auto je stále projekt a bohužiaľ dnes nemáme toľko priestoru, aby som ho vrepol celé. Máme našu fóliu, kde nahrievacou pištolou nahrievame fóliu a rozťahujeme ju. Následne ju zatlačame našim náradím na zatlačenie, aby tu nevznikli žiadne bubliny. Je to dôležité, pretože v prípade, že by tu boli bubliny, vrep bude vyzerať priam odporne. Tak a toto nás necháva na budžete 5920, s ktorým v ďalšej epizóde budeme mať asi poslednú príležitosť nejak disponovať, pretože potom už nás čaká pravdepodobne finálny závod, kde si s Frederikom otestujeme, čo vyhrá a či to bude toto športové auto alebo tam ten šrot. A tak, ja vám teda ďakujem za to, že ste si toto video pozreli. Dúfam, že ste sa tu aj niečo naučili a nielen to, ale dúfam, že navštívite aj túto dielňu, pretože ako hovorím, bez nej by nebolo možné, aby táto séria existovala. Čiže ešte raz by som chcel poďakovať Sixtaru na záver. Nezabudnite ma sledovať na mojich sociálnych sieťach. Nezabudnite ma sledovať tu. A pokiaľ by ste ma chceli náhodou nejako odmeniť, že sa vám páči moja tvorba, môžete to spraviť dole v popisku. Nezabudnite samozrejme hlasovať Team Pedro, ako inak. A vidíme sa na budúce. Teším sa na vás. Čauko.